Vítajte opäť v BetClick TV. Po minulom víkende máme opäť dôvod na radosť. Predvianočný tiketík nesklamal a opäť sme správne predpovedali všetky 3 zápasy. V duchu hesla keď sa darí, tak sa darí, sa s nami teraz vyberte za tohto týždňovými tipmi. Nováčik z Norwichu vycestuje v ďalšom kole na pôdu Evertonu. Domáci úspešne znižujú svoju trhovú hodnotu od začiatku sezóny a je najvyšší čas prebrať sa. Proti Norwichu je výhra povinnosťou a s kurzom 1,6 sme si na ňu tipli my. Za tipom týždňa sme tentokrát zamierili do Bundesligy. Brémy vycestujú v ďalšom kole do Schalke. Werder mastí na vlastnom piesočku súperov hlava nehlava, na piesočkoch iných tímov však už taký suverénny nie je, o čom svedčí aj 17 obdržaných gólov v 8 zápasoch. My tipujeme jednotku s kurzom 2,10. Minulý týždeň nám Real Madrid dokázal, že ho môžeme smelo označiť za druhý najlepší tím španielskej La Ligy. A všetko môže byť ešte horšie po sobotnom zápase v Seville. Domáci majú veľmi silný tím a kurz na ich výhru 7 je veľmi nadhodnotený a my si tipneme jednotku. To je na tento týždeň všetko. Nezabudnite nechať komentáre pod videom a my sa uvidíme budúci týždeň.